Spoločnosť DJI premietla svoje predchádzajúce poznatky do druhej generácie kamerového stabilizačného systému. Vylepšená verzia s označením Ronin 2 je robustnejšia, vďaka čomu dokáže pracovať s výbavou do váhy až 13,6 kg, čím sa dostáva aj do oblasti RED kamier a veľkých filmových objektívov. Ronin 2 s dvojicou vymeniteľných batérií môže stabilizovať obraz kamery až po dobu 8 hodín. Systém sa dá pripojiť k vozidlu, pozemnej alebo vzdušnej plošine, či dokonca ku klasickej kameramanskej veste. Výkonnejšie motory prinášajú schopnosť stabilizácie obrazu kamery pri rýchlosti až do 120 km za hodinu. Hoci sa Nintendo v poslednej dobe sústredí na svoju prenosnú hybridnú hernú konzolu Switch, vyzerá to tak, že výrobca nezanevrel ani na klasické herné konzoly. Dôkazom toho je nové zariadenie Nintendo 2DS XL, ktoré má o niečo väčšiu obrazovku a výkonnejší procesor ako existujúci model 2DS. Výrobca vrátil na pravú stranu ovládacieho panelu dodatočné palcové tlačidlo C-Stick, a to aj napriek tomu, že ho využíva len veľmi málo hier. Poteší však vstavaná podpora prenosovej technológie NFC, ktorú môžu najmä malí hráči využiť pre spárovanie postavičiek a kariet Amiibo s hernou konzolou. Najnovšie notebooky Apple, MacBook či MacBook Pro sa síce môžu radiť medzi štýlové kúsky, no minimalistický dizajn sa podpísal na nedostatku portov. Šikovným riešením tohto problému sa však môže stať nabíjačka PowerUp, ktorá sa k MacBooku pripája pomocou krátkeho kábla USB typu C. Samotná nabíjačka má pritom priamo v sebe integrované tri rozširujúce porty USB typu A. Tie nielenže dokážu poskytnúť energiu pripojeným zariadeniam, ale môžu byť tiež použité pre zapojenie kamier, telefónov, klávesníc a ďalších zariadení či periférií bez toho, aby musel používateľ riešiť nejakú chaotickú sieť rozširujúcich adaptérov. Naučiť sa v dnešnej dobe hrať na hudobný nástroj je vďaka moderným technológiám predsa len o niečo ľahšie, ako tomu bolo v minulosti. Snaží sa to dokázať aj inteligentné ukulele s hravým názvom Populele, ktoré sa cez Bluetooth LE spája so sprievodnou mobilnou aplikáciou. Tá podľa priebežne aktualizovanej notovej predlohy učí začínajúceho hudobníka hrať akordy aj celé piesne. K dispozícii aj zábavný herný režim pre vylepšenie načasovania a techniky hrania. Samotné ukulele má pod strunami zabudovaných 72 LED diód, ktoré poslúžia ako vizuálna pomôcka pre zvýraznenie správnej pozície prstov počas hrania skladby.